Premýšľali ste niekedy nad tým, že vypínač alebo zips patria medzi najväčšie vynálezy sveta? Napadlo vám už, že bez obyčajnej chladničky by ľudstvo dnes žilo úplne inak? Existujú veci, ktoré používame každý deň. Ale ani si nevieme predstaviť, aký revolučný vplyv mali v histórii. Dnes vám predstavíme 10 každodenných predmetov, ktoré boli v skutočnosti obrovskými objavmi. Na 10. mieste je chladnička, ktorá doslova zmenila životy ľudí. Pred rokom 1900 bolo skladovanie potravín obrovským problémom. Ľudia sa snažili konzervovať potraviny soľou, ľadom alebo údením. Ale tieto metódy neboli účinné. Kvôli pokazeným potravinám boli časté otravy jedlom a hladomor bol oveľa väčším problémom, pretože ľudia nedokázali uchovávať potraviny na dlhšiu dobu. S vynálezom moderných chladničiek sa zrevolucionalizoval potravinársky priemysel. Ľudia mohli skladovať potraviny dlhšie a hladomor sa znížil, pretože vyrobené potraviny sa tak rýchlo nepokazili. V súčasnosti si život bez chladničky nevieme predstaviť, ale v skutočnosti je to jeden z najdôležitejších vynálezov, ktorý formoval moderný svet. Na 9. mieste je zips, ktorý sa môže zdať malý, ale mal obrovský vplyv na odevný priemysel. Predtým ľudia zapínali svoje oblečenie gombíkmi, prackami alebo šnúrkami, čo bolo pomalé a nepohodlné. Pred vynájdením zipsu mohlo trvať hodiny, kým si niekto obliekol šaty a používanie vojenského vybavenia alebo pracovného oblečenia bolo oveľa komplikovanejšie. Zips zrevolucionalizoval oblečenie, obuv a dokonca aj vojenské vybavenie. V modernom svete sa nachádza takmer všade v bundách, taškách, stanoch a dokonca aj v oblekoch astronautov. Na 8. mieste je výťah, bez ktorého by moderné veľkomestá neexistovali. Predstavte si, mrakodrapy a vežiaky sa stali skutočne populárnymi až po vynáleze výťahu. V minulosti bolo schodisko ťažké a únavné. Ľudia si radšej vyberali nižšie poschodia a horné podlažia zostávali dlho opustené. Ale keď bol vynájdený moderný výťah, mestá sa začali rozširovať smerom nahor. Dnes je výťah nepostrádateľnou súčasťou moderného života a keby neexistoval, svet by vyzeral úplne inak. Mestá by sa nestávali tak vysoko a život ľudí by bol oveľa nepohodlnejší. Na 7. mieste je predmet, ktorý každý používa, ale takmer nikto ho nepovažuje za revolučný vynález. Guľôčkové pero. Pred rokom 1900 ľudia na písanie používali ešte pierka a atrament. Písanie bolo pomalé a ťažkopádne, atrament sa často rozmazal a napísanie každého dokumentu trvalo viac času. Guľôčkové pero zrevolucionizovalo písanie, pretože ho urobilo oveľa rýchlejším a jednoduchším. V modernom svete je takmer všade prítomné, v školách, kanceláriách, obchodoch a život bez neho by bol nepredstaviteľný. Na 6. mieste je predmet, ktorý je malý, ale mal obrovský dopad na svet. Slámka. Ľudia celé tisíce rokov pili priamo z pohára a nikomu nenapadlo, že tekutinu by bolo možné konzumovať aj cez trubicu. Po vynáleze slámky sa pitie stalo oveľa pohodlnejším, obzvlášť pre tých, ktorí majú problémy s pohybom. Moderné verzie sú vyrobené z rôznych materiálov a dnes sa nachádzajú takmer vo všetkých oblastiach života. V reštauráciách, kaviarniach, nemocniciach. Doteraz sme videli niekoľko prekvapivých vynálezov, ale teraz prichádzajú veci, bez ktorých by bol moderný svet naozaj nepredstaviteľný. Pokračujme v zozname a pozrime sa, ktoré sú tie vynálezy, ktoré priniesli najväčšiu zmenu do nášho života. Na 5. mieste je vynález, ktorý používame každý deň a predsa mnohí podceňujú jeho význam. Bezpečnostný pás je vynález, ktorý používame každý deň a predsa mnohí podceňujú jeho význam. Po vynáleze automobilov 10 ročia nikto nerozmýšľal nad tým, ako by sa dalo chrániť pasažierov v prípade nehody. Vtedy si ľudia mysleli, že stačí, ak sa chytia alebo vyskočia ešte pred zrážkou, hoci to zjavne nefungovalo. V prvých autách neboli vzduchové vankúše, nebola energia absorbujúca karoséria a ak niekto havaroval, takmer určite sa vážne zranil alebo stratil život. Prvé bezpečnostné pásy sa začali testovať v 20. rokoch 20. storočia, ale naozaj sa rozširovať začali až v 50. rokoch, keď inžinier Volva Niels Bohlin vytvoril trojbodový bezpečnostný pás. Tento vynález zachránil životy miliónov ľudí a dnes je povinný vo všetkých autách. Na 4. mieste je vynález, ktorý navždy zmenil životy ľudí. Žiarovka.
Az ezerki len čas elot, az emberek meg giertiákat a olajlámpákat hašnal tak na osvetlenie. Ez nem len, že bolo nebezpečné a drahé, ale aj extrémne neefektívne. Prevádzkovanie jednej olejovej lampy počas niekoľkých hodín stálo viac ako jednodenné jedlo. A jej svetlo sotva osvetlilo miestnosti. Žiarovka umožnila, aby sme mohli v noci študovať, pracovať a bezpečne sa pohybovať. Elektrické osvetlenie zrevolucionalizovalo spoločnosť, umožňujúc nočné smeny, 24-hodinové mestá a novú vlnu priemyselnej revolúcie. Dnes je život bez elektrického osvetlenia nepredstaviteľný, ale v skutočnosti tento vynález odštartoval novú éru v dejinách ľudstva. Na 3. mieste je vynález, ktorý zásadne zmenil moderný mestský život. Splachovacia toaleta. Pred rokom 1900 ľudia ešte používali latríny, priekopy alebo otvorené kanály, ktorými odtekala odpadová voda priamo na ulicu. Toto nielenže vytvorilo hrozné hygienické podmienky, ale viedlo aj k infekciám a epidémiám. Po vynáleze moderného splachovacieho WC sa mestá stali oveľa čistejšími a spracovanie odpadových vôd prešlo obrovským pokrokom. Dnešné známe vodou splachovacie WC sa začalo šíriť na konci 19. storočia a odvtedy sa stalo neoddeliteľnou súčasťou života. Na 2. mieste je vynález, ktorý spojil celé ľudstvo a je nepostrádateľnou súčasťou moderného sveta. Internet. Zamyslí sa, ako by tvoj život vyzeral bez internetu. Nebol by YouTube, sociálne médiá, online nakupovanie alebo práca na diaľku. Tok informácií by bol oveľa pomalší. Komunikácia ťažšia, drahšia a časovo náročnejšia. Vynález internetu umožnil, aby sa ľudia mohli v reálnom čase spájať z akéhokoľvek miesta na svete. Obchodný život, vzdelávanie, výskum a dokonca aj zábavný priemysel sa úplne zmenili. Bez internetu by svet stále fungoval rýchlosťou začiatku 20. storočia a prístup k informáciám by bol oveľa obmedzenejší. Na 1. mieste je jeden z najdôležitejších vynálezov sveta, ktorý tvorí základ celej ľudskej civilizácie. Koleso. Prvé kolesá boli vynájdené pred 5000 rokmi a odvtedy zmenili celý svet. Doprava, priemysel a architektúra sú všetky založené na kolese. Ak by neexistovalo, ľudstvo by sa stále pohybovalo pešo alebo pomocou zvierat a moderný život by bol nepredstaviteľný. Autá, vlaky, lietadlá a továrne všetky používajú tento vynález a je to jedna z najdôležitejších vecí, ktoré prispeli k rozvoju sveta. Tieto vynálezy nás obklopujú každý deň, ale zriedka rozmýšľame, aké revolučné boli. Predstav si svoj život bez žiarovky, internetu alebo bezpečnostného pásu. Bez ktorého vynálezu si nevieš predstaviť svoj život? Napíš nám do komentára a daj nám vedieť, ak chceš, aby sme ukázali viac prekvapivých faktov o modernom svete.